Naučili nás podstatné, ale to najdôležitejšie zamlčali. A možno len preto, že tomu sami ešte dobre nerozumeli. Keď sme boli malí, učili nás, aby sme automaticky rešpektovali starších. A áno, úcta k ich skúsenostiam a k životu, ktorým si prešli, je naozaj veľmi, ale veľmi dôležitá. Ale má byť, respektíve je rešpekt naozaj o veku? Koľkokrát práve tí, ktorí od nás vyžadovali úctu, nám nevedomo alebo vedomo ubližovali? Koľkokrát sme počuli slová, ktoré boleli oveľa viac než rana? Koľkokrát sme sa stali svedkami krivdy, ktorá sa schovávala za ja som starší, ja viem lepšie? Čo ak je rešpekt o ľudskosti? O tom, ako sa správame jeden k druhému bez ohľadu na to, koľko máme rokov? Rešpekt nie je odmena za náš dátum narodenia. Nie je to nejaké privilégium, ktoré si držíme len preto, že sme na tomto svete dlhšie. Rešpekt neznamená mlčať pred krivdou. Neznamená sklopiť zrak pred ponižovaním. Rešpekt znamená vidieť a vnímať človeka ako sebarovného. Aj v dieťati, aj v dôchodcovi. Rešpekt si nežiada vek. Rešpekt si žiada vedomie, pokoru, srdce, vzájomnosť. Chceš byť rešpektovaný? Začni rešpektovať aj ty.